OK, je na čase tak trochu oprášit tenhle starý song a udělat z toho hit letošního léta 2018. Tak na co ještě Tak, no, máme batelky nachystané a teraz ideme preskúmať. Takže, ja sa ale bojím. Ja sa bojím. Aha, chváli sa. To čo? A to budem zajskovať. Dobre. A tu sa otvorí dvere, tu sa otvorí dvere. Oh my god, To sa mi otvorí dvere. Ja sa bojím. Ja som vnútri, poď. Tu niekto beha. Počujem tajomné zvuky. Čo sa mi To budú... zdá? A čo sa stalo? Aha. Utekaj, skovaj sa. A tu je socha, tu vydlažíme potom na bazoši. Ale môžeme už hovoriť. Ja som na záhľade, poď sem tu na záhľadu, tu budem, tu sa schováme. Musíme sa vydýchať. To zničíme. Opustí mi bazy. To by sa blízku na kolobežke vozil v tom bazéne. Tu je Murík, ten zoberieme a vydražíme, ja hodím do toho našho auta. Chlapica! Ona sa hýbe tá chlapica. Poď sem, Liško. Tu sa hýbe chlapica. A tu... Utekaj. Počkaj, ja beriem drahé veci. Zasni batelku, Beriem stop. Ja beriem Ja nic pomoc. nevidím, ja mám flashback. Ja idem do našeho auta. Poď sa skovať, ja idem sa teraz sám pozrieť. A zlusím batelku, nech ma nevidí. Kde si? Ja som Som tu sám. skovaný v placovni. Ale ja neplácem na. Ja som tu nesi. Tu je Hamola. Zavlikám ti. Tu som. Vlikám, poď sa sem skovať. A kde? Tu Tuto do placovne. plácovňa. A zhasni batelku. Otvor sa, utekaj, Liško. Zdrhaj do pivnice. Do pivnice nie, tam je to strašidelné. Tu je bubák nakreslený a tu sa svetlo. Tu sa skovám pod bedínku. Ja som dostala. Skovajme sa do lakve. Skovajme sa do lakve. Tu je lakva. Alebo... Čo teraz? Ja sa bojím, búcha mi srdce. Tu, aha, tu sa skovám. A už ma neuvidí bubák. Hehehehe. A ja mám aj zbláne na neho som si nachystal, to som ti zabudol povedať. Takú. Pozri sa. A ja mám Búchačku pištol. mám na neho. A ja mám pištol. Pozeraj. Ale Počujem zvuky. ideme zabiť bubáka a potom to tu vydlažíme. Vysúdime z nich milióny. Tu je klabica na zemi, to môžem zobrať. Skovám sa do klabice. Čo je v nej? Nič, ja budem klabica. Ja som klabica. Nepovedz tomu. Nepovedz bubákovi, že som klabica. Aha, niekto mi píše na telefón, počkaj. Že tu nemáme čo robiť, mi píšu, vidíš? Tak my sme vlastne neposlušní. Chováme sa, takto budeme chodiť. A ja sa chcem vysporiadať s bubákom, aby sme potom to mohli vydláziť za milióny. Aha, klavír. Ten na tom hral určite Einstein ešte. Tu motorku, počujem strašidelné zvuky. Tu je globus. Co sa deje? Utekaj, tu sú, aha, globus. Tu sa skováme, tu je globus. Dobre, tu budeme. Ja sa tu skovám a už ma bubák nikdy nenájde. Mám v ruke búchačku. Ak si kto si, budeš mŕtvý. Že, Liško? A ja budem mŕtvý? Nie, Počujem Liško, zvuky. ty nie. Počujem A zvuky. ja nehýb Počujem sa. zvuky. Skovaj sa do gauča. Otvorí sa dvere. Dvere sa otvorí. Pomoc. Čakaj, tu je nejaký diabol. A zatvorili sa Ja som zase. vyletel. Nič nevidím. Na búchačku. Búchač. Strieľam, to nevidím. Strieľa. Na búchačku. Kde je? Strieľam. Už vidím niečo.
Ja to vonku. No ja som sa objavil vonku. Zdieľam buchačkou. Ja Ak už nevidím, vidím. kto nevidím, budeš mŕtvý. A som na poschodí. Idem na poschodí, ja som plačtový. Á, tu duba. Ideme na poschodie, tam sme ešte neboli. Ja som tu v izbe. Ale nepovedz to Á, tomu bubáku. videl som niečo. Buchaj. Strieľaj! Strieľaj! Ak uvidíš niečo chýbajúce, strieľaj! Musíme sa s ním vysporiadať. Som na povale. Ja mu predám dušu. Som na povale. Ja nič nevidím. Nehovor, že si na povale, lebo bubák to hneď spozná. A ja už som ho strelil, už som ho dal do to si hlavy. ty. Čau. Poďme dole. Á! Nie, dole nie. Aj ja. Hore. Tak poďme Hore. hore. Ale tichučko, ako sa sme dole. Ideme dole. Presne tak, Ideme ideme dole, dole. ideme do Ak sa pivnice. vám videoklip páčil, Tu je mŕtvý myšiak na stene. a všetky novinky sa dozviete ako To prvé. je. A teraz si to je- pozrite niektorý z mojich ďalších klipov. A záchod. Nie, my sme v kuchyni. Nie. Kuchyňa, aha, Budem aha. ja chápam. Platnička na valenie, myčka, umývačka liadov. Pozrite si Tu obidva. poď, tu sa schováme, blikám ti. Blikám. Tu som. Príď za mnou. Počkaj, Príď za aha, mnou. tu je suflík, v suflíku som našiel bomby. Bomby som našiel v suflíku. Odpálim mu dekel. Už som Poď za dokázal. mnou. Mám bomby. Tu nie tam na kuchyňu. A počkaj, nastlažíme sem bomby a keď potom pôjde, počujem nejaké tajné zvuky. Počkaj, tu nastlažíme bombu. Pozeraj sa. Takto. A keď pôjde, tak ho odpálime. Poď, Liško. Aha, tu je úster. Počkaj, Kde? úster. Už som ho zobral. Dobre, nelietaj, to sa nepatrí. Tuto budeme sa skovať a tu bude bubák a potom ho nastrašíme. Ja som tu v izbe. Idem na poschodie. Na poschodí, teda v pivnici a tam som ja. Ty si v pivnici. Áno. Pa, A už si to spálil. ja som to Ty si policia. nie normálne. Ja som sa prepadol. Kde si? Už sme ho určite zabili. Dúfam v to. Počujem Ďalší zvuky. Á, bomba. zašpitel. Ja to si ty. Ale neodpalujte bomby teraz. Poď potom. Celé tu odpálujme. My to schováme do úkrytu Áno, v celé to pivnici. tu odpálime. A Ale potom nie to to. hodíme na bunie. Nie to. Ty si mi ublížil. To nie, to potom ujdeme von. Najprv tu dáme všade bomby a potom mu odpálime dekel. Bubák jeden, Šlekovský. Hihihiha. Bodaj by si mamka skapala. To je trapné už, to už nie. Tam nedávaj. Tu je bubák, strieľaj! Strieľaj, tu je bubák! Odpál mu dekel. Líško. Počkaj, ja si musím zobrať jednu bombu. Počkaj, odpálim mu dekel. Počkaj, ale nemám nič. Už som ho zabil, zabil som bubáka. Sme voľní, Ešte môžeme nie. to tu rozpledať nie, a ešte nie, povedať počkaj. politikom. Ja som zomrel. A ja mám tu takú zaháčem samé schopnosť. bomby. Ja mám taký Poďme na prístroj, ktorý ma terasku. znovu zlodí. Všade bomby. A na to. A niekto stojí na záhrade. Len sa hýbu stromy, fúka všade. Majú veľké zuby v mojich
vymyslené, pozri zblízka. Aha, za oknom sa niečo pohlo. Možno mačka, veľa vecí to byť mohlo. Dvere buchli, prečo sa to deje? Je to prievan, nič tam nie je. Tu ste. Tak čo, Maroško? Ako sa ti páčia tvoji noví kamaráti? Sú celkom v pohode, ale niekedy sú aj trápni. Trápny? Dúfam, že má prieč. Sleduj.